Sestri a bratia, začneme naše dnešné nedeľné zhromaždenie spoločnými modlitbami. Bude nás viesť sestra Edit úvodným slovom k modlitbám, ale predtým si vyhľadajme pieseň pod číslom 534. Pane môj, prosiť a veriť ma uč. 534. Prichádzať k trónu nebeskému a že niekedy aj s tou slabou vierou môžeme povedať svoju prosbu a dodať a pomôž mojej nedôvere. Ty si tak dobrý ku nám. A tvoj záujem o nás je skutočne v pravde o dobrom, o pokoji, o živote. Tak ďakujeme, že môžeme ťa takto pozdraviť a osláviť aj svojou prítomnosťou v tomto zhromaždení dnes a prosiť, aby si nás požehnal a svojim duchom sprevádzal a viedol všetko, čo sa tu odohráva. Amen. Amen. Prosíme, sestra Edita. Bratia, sestry, k našim modlitbám si nájdeme Evanjelium svätého Marka, 11. kapitola. Evanjelium svätého Marka, 11. kapitola. A budeme čítať od 1. po 10. verš a potom 15, 16, 17. Z úcty k Božiemu slovu, prosím, povstaneme. A keď sa blížili k Jeruzalému, k Betáge a Betánii pri Olivovom vrchu, poslal dvoch zo svojich učeníkov a povedal im: Iďte do mestečka, ktoré je tu pred vami, a hneď, keď budete vcházať do neho, nájdete osla priviazané, na ktorom ešte nikto z ľudí nesedel, odviažte ho a privedte. A keby vám niekto povedal, čo to robíte, povedzte, že ho pán potrebuje a že ho zase hneď sem pošle. A odišli a našli osla uviazané vonku pri dverách na ceste, vedúcej popri tom dome, a odviazali ho. A niektorí z tých, ktorí tam stáli, im hovorili: čo to robíte, že odvezujete osla? A oni im povedali, tak ako im prikázal Ježiš, a nechali ich. A tak doviedli osla k Ježišovi a hodili naň svoje rúcha a sadol si naň. A mnohí stáli, stiahli svoje rúcha na cestu a iní sekali retolasti zo stromov a stavali na cestu. A tí, ktorí išli pred ním a za ním, kričali a hovorili: Hosana, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom.
Požehnané kráľovstvo nášho otca Dávida, ktoré prichádza v mene Pánovom, Hosana na výsosti. A 16, 17 a 18 by som ešte prečítala. 15. Potom prišli do Jeruzalema a Ježíš, vojdúc do chrámu, začal vyháňať tých, ktorí predávali a kupovali v chráme, a poprevracal stoly peňazomencov a stolice tých, ktorí predávali holubov. A nedopustil, aby niekto preniesol nádobu cez chrám. A učil ich, hovoriac im, či nie je napísané, že môj dom sa bude volať domom modlitby u všetkých národov, ale vy ste ho urobili pelešou lotrou. Posaďte sa, vrátite sa. Bratia a sestry, táto dnešná nedeľa je v cirkevnom kalendári nazvaná ako Palmárium alebo Kvetná nedeľa. Kresenia si v podstate na celom svete pripomínajú slávnostný vstup viaz Pána Ježiša do Jeruzalema. Vieme, že práve z Biblie, že toto všetko predpovedal dávno predtým, ako sa Pán Ježiš narodil, starozákonný prorok Zachariáš. A presne toto zasľúbenie sa naplnilo. A tak sme si čítali, že Pán Ježiš slávnostne vstupoval do Jeruzalema a ľudia kládli zelené ratolesti a svoje plášte na zem, aby náš Pán Ježiš mohol vlastne na osliadku kráčať, vlastne sa viesť, a ľudia ho oslavovali a ľudia ho chválili. Hosana požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Pán Ježiš prichádzal až na nádvorie chrámu, kde bolo strašne veľa ľudí. Tu na toto nádvorie mohol naozaj prísť každý. Mal tam dovolené prísť ženy, deti, ale aj pohania. No, evangelista Marek nám opisuje a pripomína nám aj dôsledok tohto vjazdu Pána Ježiša do Jeruzalema. To, čo tam Pán Ježiš našiel, pripomínalo skôr veľké trhovisko, ktoré sa koná v meste. Ľuďom, ktorí prišli na sviatky do Jeruzalema a chceli sa v chráme stíšiť, pomodliť sa, obetovať mu dary, možno, že si chceli aj vyrovnať tie svoje cirkevné dane, našli tam hrôzu, dá sa povedať. Boli tam predavači, ktorí ponúkali svoje služby. Boli tam predavači oviec, holubov, ale ako čítame, aj zmenári peňazí. Pán Ježiš, ktorý prišiel v mene Božom, vyhlasuje: môj dom sa bude volať domu modlitby pre všetky národy. A tak tento jeho čin, bratia a sestry, hovorí takisto ako vtedy tým ľuďom, ktorí ho najprv vítali a potom vieme, čo sa stalo, tak takisto hovorí aj dnes k nám. Je veľmi dôležitý kontakt s našim drahým Pánom. Ten osobný kontakt, ktorý my ako Božie deti máme s ním mať dennodenne. Je tu dôležitá tá pokorná modlitba a vytrvalá služba pre nášho Pána. A takisto vyčistenie chrámu od tých, ktorí ho znesvesovali, nám pripomína, že i chrám našeho srdca má byť čistý, má byť posvetený. Preto naozaj aj pred týmito veľkonočnými sviatkami si naozaj každý jeden z nás musí položiť tú otázku pre seba, či má to svoje srdce čisté a či naozaj to srdce je posvetené pre nášho drahého Pána. A je tu aj veľká výzva do tých našich ďalších dní pre nás, pretože je napísané: lebo vás si vyvolil Hospodín,
aby ste stáli pred ním a slúžili mu. Pán Ježiš bol zasľúbený prorokmi, oslavovaný král slávy. Prišiel, aby hriešných spasil. Svet ho však viem, že neprijal. Avšak tým, čo ho prijali, dáva moc byť deťmi Božími. Tak nezabúdajme, bratia a sestry, na to, že keď sme deti Božie, tak sme aj dediči. A máme naozaj nádej na stretnutie s ním v nebesiach. Budeme sa modliť. Drahý Pane Ježiši, ďakujeme Ti za Tvoju novú milosť i tento nedeľný deň, že sme sa tu mohli stretnúť a uvedomujeme si, Pane Ježiši, že si to ani nezaslúžime, že tak sa o nás staráš a že môžeme naozaj dennodenne pociťovať Tvoju prítomnosť v našich životoch. Ale ďakujeme Ti hlavne za dar spasenia, za to, že Pane Ježiši, Ty si sa narodili v mojom srdci. Oslavujem ťa za to, Pane Ježiši, a tak chcem sa aj na tieto prichodiace sviatky pripraviť tak, aby si naozaj, Pane Ježiši, mohol vstúpiť do môjho srdca, aby si naozaj nemal prekážku, Pane Ježiši, aby si naozaj môj život bol oslavou a vďakou za to, čo teba všetko prijímam. Prosím ťa vrúcne a pokorne aj slovo, ktoré budeme ďalej počuť, aby Ty si ho požehnal, Pane Ježiši, aby sme odišli z tohto miesta naplnení svojim Svätým Duchom. Prosíme ťa, Pane Ježiši, o ten nový týždeň, aby si Ty zostával s nami a aby si nás vyučoval, Pane Ježiši, aby bolo vidno na nás, že sme Tvoje deti. Aby sme sa tak správali a tak chovali všade tam, kde Ty nás postavíš. Prosíme ťa o to v mene Pána Ježiša Krista. Amen. Amen. Pracujeme v tom duchu, ktorým nás uviedla sestra Edith k spoločným modlitbám. A ďakujeme spoločne jeden za druhého pri našich ranných modlitbách. A keď nám ako ľuďom sa možno zdajú byť nie vždy spontánne a ako by viac to ticho prevládalo a ovládalo nás, nepodvolujme takému pesimizmu a niečomu, čo nie je pravda. Ďakujeme za každú modlitbu, modlíme sa aj tichými modlitbami. Nie vždy vieme hlasito vstúpiť do toho spoločného modlitevného diania aj pri našich modlitbách, ale povzbudzujme sa. A modlitba brata kazateľa Stana ma povzbudila, keď hovorí na tom smetisku našich všelijakých výplodov a nášho srdca, ktoré vajatá a nie je vždy pripravené oslavovať Pána. Neviem, ako ďalej pokračovať, ale že to smetisko v našom všednom dni naozaj nás niekedy ako taká prekážka sa postaví medzi nás a medzi nášho Pána. Nie je to treba. Premáhajme aj tieto stavy a využívajme milosť Pána Ježia Krista, ktorý nás on oslobodzuje od každého nášho vajatania a pokulhania. A to druhé, čo chcem povedať, pripustme si to, že keby sme boli tam v tom zástupe, boli by sme ako oni. Krátka bola tá cesta, ktorú doprevádzali Pána Ježiša do Jeruzalema v rukách kvety a palmové vetvy, hádzali a strádali pod nohy osliatka. Krátka chvíľa. A čo prišlo potom? Títo oslavujúci práve tak spontánne, ale
úplne iným spôsobom vykrikovali, ukrižuj. A my niekedy na toto poukazujeme v tento deň slávnostného vtiahnutia Pána Ježiša do Jeruzalema. A treba, aby sme nielen ukazovali na zástup, ale to, čo som na začiatku povedal, to som ja. Ja som taký. Ja neviem zostať v oslave a chvále a vďačnosti, pokiaľ to neprežijem, to oslobodenie dennodenne. A Pán Ježiš nás dennodenne chce oslobodiť od nášho starého ja. A o tom bude aj naša ďalšia služba, kázeň. A prosím, aby sme predtým spievali spolu pieseň, ktorú veľmi dobre poznáme, 78. Ach, ako ťa mám prijať, ty slávny večný kráľ. Ach, ako hold ti vzdávať, kde hľadať slova chvál. Ty zapál svetlo viery, v ňom duša teba zrie. A v moci prenesmierny tvár slávou sa ti skvie. Príď, Ježišu môj drahý, zdob krásou našu zem, prúd hriechov zlostný a dravý, ty zahľaď, srdcia zmeň. Tak spievajme túto pieseň spoločne. Prvý verš, mene pánov, čítame tieto slova. Tak tedy stojte v slobode, ktorou nás Kristus oslobodil. A nepriahajte sa zase do jarma rabstva. Toľko bude z Božieho slova čítaného. Počul som minulý týždeň, ale bolo to už pred troma týždňami, veľmi dobré slovo o slobode. O slobode v Kristu. A túto slobodu, lebo budeme súdení zákonom slobody, o túto slobodu nám má ísť. Tak som si povedal, že aj keď je to nie originálne, ale vám to prinesiem. Tak som to prepísal a my skúsime spolu sledovať vzácne myšlienky o slobode v Kristu. Myslíme, že sú dva druhy slobody. Je sloboda od vonkajších obmedzení, sloboda moja od vás, čo mi vy môžete rozprávať, čo ja môžem rozprávať vám. Sloboda, keď
sa oslobodzujem od toho, niekto mi niečo hovorí a ja to pustím poza moje uši. To je sloboda byť slobodný od niečoho. Ale je sloboda tiež pre niečo. Byť oslobodený tak, aby som žil ten život, pre ktorý som bol stvorený. Sloboda, aby som bol mužom, akým chcem byť, ženou, akou chcem byť. Sloboda pre niečo. Dnes to marne hľadáme v našej spoločnosti. Tento druh slobody je pase. Dnes ľudia myslia najčastejšie o slobode ako o slobode bez vonkajších obmedzení. Nechcem a nepotrebujem to, aby mi niekto hovoril, čo mám robiť a ako mám robiť. A tu rozhodne je dobre spomenúť, že 10 Božích prikázaní sú pre našich súčasníkov stratené. Nepotrebujú ich. Pred rokmi, hovorí brat Orberg, bežalo v televízii show, bolo ináč veľmi úspešné show, a zaznievala tam stále dookola opakovaná veta: ty nie si môj šéf. Ty nie si môj šéf. Brat pokračuje: niekedy, keď prídem domov z rady, tak hovorím žartom svojej manželke Nancy: na rade mi spolubratia povedali a rozhodli, že ja som tvojim šéfom. V sále tichý smiech. Ona zareaguje: ty nie si môj šéf. A potom sa chvíľu o tom sporíme. Niekedy žartom večer v posteli chcem spať a ona ešte chce čítať. Natiahne sa za vypínačom, aby zapla lampu, a ja potom poviem: prikazujem ti, vypni lampu, musíš ma poslúchať. Zase tichý smiech v sále. A ona nechá niekedy svietiť lampu celú noc, aby potvrdila, že nie som jej šéfom. Ty nie si môj šéf. Chceme byť slobodní a slobodu najčastejšie definujeme ako slobodu od vonkajších obmedzení. Ako rozšírenie osobných práv. Naše práva ide. V dnešnej spoločnosti myslíme, že sloboda je slobodou od akéhokoľvek ohraničenia a uvažujeme viac o svojich osobných právach. Ja musím byť slobodný. Mám vnútorný pocit a ja budem tak robiť, aký pocit mám, alebo ako si myslím. Je to zvláštne. Napríklad v tomto špecifiku. Som slobodný, povie človek, môžem piť toľko, koľko chcem. A to aj budem robiť. Ja som slobodný. Ale potom ma to chytí, dostanem sa do zajatia, škodím si zdraviu, blámujem svoje deti, zraňujem manželstvo, ohrozujem prácu. A tak niečo sa vo mne pohne. Skúsim prestať piť. Ale zistím, že už nevládzem. Už nie som slobodný, aby som pil len toľko, koľko chcem. Neviem prestať. Preto, lebo moja sloboda nie je určená len vonkajšími obmedzeniami, je ešte iné zvláštne podivné ohraničenie. Sloboda závisí od môjho vnútra, od reality, čo tam vnútri sa odohráva. Zlomenosť, rozdelenie. Neohraničuje ma to? Chcem prestať piť, ale nemôžem. Chcem žiť radostne, optimisticky, ale nevládzem. Nerobím to, nežijem. Chcem skončiť s krikom na svoje deti, chcem správne zaobchodiť so svojou zlosťou, keď ma niečo rozhýbe vnútri, ale nerobím to.
Rád by som o sebe myslel, že som samostatný, ale ja nie som samostatný. Nie som slobodný. Chýba mi vnútorná sloboda. A to je oveľa neľudskejšie a oveľa tragickejšie ako vonkajšie obmedzenia. Brat Orberg pokračuje, keď bol Nelson Mandela väznený, nemal veľa vonkajšej slobody. Ale v jeho vnútri bola sloboda, ktorou prevyšoval svojich strážcov. Hĺbšou slobodou je tá sloboda, ktorá mi umožňuje, aby som sa stal osobou, ku ktorej som bol stvorený. A túto slobodu skutočne chcem. A brat hovorí aj tisíc člennému posluchačstvu, a vy to chcete tiež. Je to ale ironické, ako túto slobodu získať. Mnohí to skúsili, napríklad keď ide o alkohol. Presvedčili sa, že sila vôle nestačí. Svoju vôľu musím podriadiť a odovzdať vyššej moci. A vtedy zažijem a príjmem silu, aby som bol slobodný a nepil. Hovorí, táto realita zmenila a doslova mení milióny ľudí na celom svete. Milióny ľudských srdc. Ja nie som majstrom svojho osudu. Ani kapitánom svojej lode. Existuje Boh. A ja nie som Boh. Som jeho stvorenou bytosťou a slobodu mám vtedy, keď žijem v súlade s tým, čo Boh do mňa vložil. Písatelia Biblie, za chvíľu uvidíme tam ten verš, poznali toto silné spojenie medzi Bohom a medzi nimi, medzi ľuďmi. Žili v súlade s tým, čo Boh do nich, do ich srdca vložil. A mohli napísať 119, 44, 45, čo dnes je úplne tabu. Počúvajme. Chcem plniť tvoj zákon. Na večné veky, ustavične. Ale teraz je to veľmi zaujímavé, pozoruhodné, lebo človek si myslí, keď plní nejakú vôľu iného alebo vôľu vyššieho, takže je zotročený. Nie je to pravda. Chcem ustavične plniť tvoj zákon a ustavične chodiť slobodne. Veď hľadám tvoje rozkazy. Alebo Jakub 1.15. Ale kto sa zahľadil do dokonalého zákona slobody a vytrval, nie ako zabudlivý poslucháč, ale ako činiteľ skutku. A ten bude blahoslavený vo svojom konaní. A tak preto pri duchovných disciplínach ide vždy o slobodu. My dostaneme silu robiť to, čo chceme a čo robiť máme. Ak sa však moje žiadosti stanú Bohom, skončí to vždy s otročením. Ak ale svoje žiadosti podriadím Bohu, vedie ma to k slobode. A najvýznamnejšou slobodou je tá, ktorá vychádza z poslušnosti Bohu. A druhý dôvod, pre ktorý potrebujeme Boha poslúchať, je Boh, jedine Boh je toho hodný, aby sme ho poslúchali, aby sme ho milovali. A preto je vždy také rozhodujúce, čo v hĺbke svojej bytosti myslíme o Bohu. Preto aj to je už moja poznámka, vítanie kráľa, ich kráľa, prevolávanie Hosana, synovi Dávidovmu, bude tu sloboda od rímskej nadvlády, ale oveľa horšia je nadvláda nášho starého ja a starého srdca. Jeden príklad. Je tu niekto, kto mal zážitok s dieťaťom so silnou vôľou? Myslím, že táto otázka na adresu rodičov je vyvolá úsmev. Poznáme všetci podobné príbehy. A brat
Hovorí, mám veľmi rád tento príbeh. Čítal som minule o jednom chlapcovi, Frank, 3-4 ročný chlapec. A veľmi rád mám tento príbeh, ale aby som to mierne vyjadril, je príťažký. Jedného dňa si postaví k oknu stoličku a zasunie pozorne medzi okno a záclonu túto svoju stoličku. Predstavte si 3-4 ročného mladého muža, stál tam, okáli cez okno na vonkajší svet a vtedy vošla do izby jeho matka, prikladala sa k nemu a pozerala sa na to, čo robí. A prišla práve vhod, lebo počula, ako hovorí, musím odtiaľ to von. 3-4 ročný chlapec. Viete si predstaviť, čo urobí s chlapcom ďalších 15 rokov, keď si bude presadzovať svoju vôľu? Musím odtiaľ to von. Istý autor napísal knihu, ktorej dá titul opačný, ako je Žalm 23. Viete, ako menujeme 23. Žalm? Hospodin je môj pastier. A on napísal svoju knihu, Hospodin nie je žiaden môj pastier. A hovorí, ak by Biblia bola pravdivá, bolo by to nešťastie. Bola by to katastrofa. Znamenalo by to, že človek musí večne žiť pod nejakým totalitným Božím despotom. A brat sa pýta, je to naozaj takto? Je Boh Biblie despota? Keď pozorne čítame Bibliu, zistíme, od každého násilia je tak vzdialený, ako vôbec ľudsky si to len vieme domyslieť. Desatoro sa vlastne nevolá prikázania. Židia nehovoria 10 Božích prikázaní, ale 10 Božích výpovedí. O nás, ako nás Boh myslel, ako máme žiť. To nie sú rozkazy despotu, to sú Božie výpovede o nás. A teraz niekoľko myšlenok k tomu. Spomínate, desatoro je súčasťou toho, čo Boh volá zmluva. Zmluva. Čo to je zmluva? Starý svet bol plný zmluv. Zmluva je prostriedkom, aby sa etablovali, zaužívali vzťahy podľa nejakého poriadku. A zmluva, každá zmluva zakladá na vernosti obidvoch strán a na vážnosti sľubov, ktoré predtým neexistovali vo vzťahu. Na hore Sinaji sa udeje niečo fascinujúce. Nebolo to len predloženie prikázaní, a už som hovoril, išlo o Božie výpovede o našom živote, ale Boh uzatvára s ľuďmi, so svojím národom izraelským zmluvu. Žiaden Boh to doteraz neurobil a to je veľmi zaujímavé. Pri uzatváraní zmluv v staroveku každý dostal prepis. Obidve strany vedeli, čo môžu od vzťahu očakávať, ako budú spolu jednať, spolu pracovať, spolu zaobcházať. Obidve strany dostali prepis zmluvy. Prečo sa tu hovorí o dvoch? Skrátim to. My niekedy myslíme, no preto, lebo 10 prikázaní sa na jednu dosku nevmestilo, tak museli byť dve. Ale nie, nie je to tak. Brat skúmal túto vec a hovorí, dve tabule sú preto, lebo keď bola zmluva uzatváraná, tak popri tom, čo tam bolo napísané v tie výpovede, tam boli aj všetky dohody napísané. A všetky detaily. A každá strana, ktorú tú zmluvu uzavedala, dostala jeden prepis. Čiže jednu dosku dostal národ izraelský a druhú dosku dostal kto? Áno, Boh. A Boh dá obidve dosky Izraelu a povie im, dajte obidve tabule do truhly zmluvy a teraz, lebo tam budem ja a tam budete
vy. Teda žiaden div, že národ sa postavil vždycky, keď boli čítané prikázania a keď uvidel dosky. Na nich totiž nebol len záznam pravidiel, ale bola tam Božia zasľúbená prítomnosť. Niektorí si spomeniete, ako Izrael tancoval, keď sa Mojžiš okolo zlatého telaťa, ktoré si urobili a oslavovali zlaté tela. A Mojžiš sa vráti z hory Sinaj a keď to uvidel, zobral dosky, hodil ich na zem a rozbil ich. To robí prorok. A v tomto prorockom čine je symbolika toho, čo národ koná doslovne. To, čo robíme my so svojím životom. Lámeme, rozbijame, rušíme zmluvu s Bohom. A tak Mojžiš hovorí národu, pozrite sa, čo som teraz urobil. Viete, čo som urobil? Že som rozbil tie dosky. To robíte vy so svojím životom. Takže Izraela doslova ohromovala na Bohu, to bolo táto imená dimenzia zmluvy, ktorú s nimi Boh urobil. Zmluva, ktorú Boh urobil s Izraelom, bola jednostranná, bola tu vyššia moc, bol Boh a boli tu oni, národ. Sme tu my, ľudia. A tak sa brat pýta, viete, čo dostal Boh v tejto zmluve, ktorú uzavrel so svojím národom? Vieme, čo dostal? My vieme všetci, čo získal Izrael. A čítam to doslova. Dostal oslobodenie z Egypta, dostal život, ktorý dáva zmysel, dostal spoločenstvo, identitu, hodnotu a určenie, cieľ života. Vieme všetci, čo získal Izrael. Ale čo v tejto zmluve dostal Boh? Boh poznal ľudí, poznal trápenie s nimi, ich nevďačnosť, márnomyselnosť, temnotu. Boh poznal ich hriech. Čo dostal on? Dostal niekoho, koho môže požehnať. Dostal niekoho, koho môže milovať. Niekoho, komu môže dať bezhraničnú lásku, teplo, starostlivosť. A čo dostane Boh za toto od nás, od ľudí? Rebeliu, tvrdošínosť, neústupčiví, malicherní synovia a dcery. A on ich môže milovať. A miluje ich večnou láskou. Taký je Boh. A to bol dôvod, že písatelia starej zmluvy boli týmto Božím prístupom doslova ohúrení. Pretože on, ktorý mohol byť jednoducho slobodný, sa zaviazal, obmedzil sa zmluvou a robí to láskou. Preto ho oni izraelsky nemenovali Boha len Bohom, ale 285 krát je v starej zmluve pomenovaný ako Boh zmluvy. On je Boh zmluvy. Žiadny Boh to neurobil. A my sme neboli stvorení, aby sme žili slobodní od Boha, ale aby sme žili v slobode pre Neho. Pavel píše, ste povolaní k slobode, bratia. Sloboda je naozaj dobrá. Galatianom 5.13.14. Len aby vám sloboda nebola zámienkou povolovať žiadostiam telu, ale v láske, slúžte si vo spolok. A pokračuje, lebo jedno prikázanie obsahuje celý zákon v plnosti, a to poznáme všetci na pamäť. Milovať budeš bližného svojho ako seba samého. Brat pokračuje, často zbory
Cirkvi, náboženské spoločenstva končia tým, že ľudia sú úzkoprsí, malicherní, robia sa veľmi dôležití a nie sú spontánni. A to nie je Boží zámer s nami, s ľuďmi. Boh stvoril ľudí, aby boli slobodní. On to má rád, keď sme otvorení, spontánni a keď sme láskaví. Len aby vám sloboda nebola zámienkou povolovať telu, ale v láske zrušte si vo spolok. Lebo jedno prikázanie obsahuje celý zákon v plnosti. Milovať budeš bližného svojho ako seba samého. Nepoužite, bratia, sestry, slobodu, ani my tu nepoužíme slobodu ako zámienku k hriechu. Istý autor pracoval aj výskumne a pozoroval našu dnešnú spoločnosť a hovorí, najväčšou ilúziou sú spojení so sexualitou. Toho je dnes plný celý svet. Najväčšou ilúziou nie je to, že sexualita je bezvýznamná, alebo že je nejaká, tu ešte hovorí, že nič neznamená. Málo je ľudí, ktorí takto dnes myslia. Naopak, sexualita sa stala Bohom dnešných ľudí. Ale hovorí, veľkou ilúziou je mienka, že každý si môže rozhodovať sám, čo je pri sexualite správne a čo je nesprávne. Kedy začať, kedy ukončiť? Nie. Brat pokračuje, takto to v živote nefunguje. V univerzu existuje morálny poriadok a ten som nevymyslel ja. Existuje Boh a nie som Bohom ja. Ja som nevynašiel. Ja nemôžem a určite nemôžem ovplyvniť jej fungovanie. Niekedy sa o tom presvedčujeme aj v iných oblastiach. Spomeniem to ešte. Predstavte si, že je rok, píše sa rok 1860 a vy ste presťahovaní na juh Spojených štátov. Tam je otroctvo v tomto období pevne zakorenené. A tam žiješ a hovoríš s niekým, treba sa menuje Bill, o rovnosti ľudskej rasy. Ale tento človek, on sa tam narodil. Od malička tie vzťahy k otrokom pozoruje a žije ich. A ty s ním začneš hovoriť o rovnosti rás. On sa zastaví a odpovie ti, to ja mám s čiernymi ľuďmi jednať rovnocene? Ja mám s nimi jesť v jednej reštaurácii? Mám sa s nimi viesť v jednom autobuse? Mám im zaplatiť za prácu? A prepustiť ich z otroctva? Udeliť im verejné práva a slobody? Ty si sa zbláznil, vám povie. Veď by som stratil rodinu, stratil by som svoju dôstojnosť, všetci by začali mnou pohrdať, stratil by som všetky istoty, to je nezmysel. Nikto to nerobí. Každý z nás musí rozhodnúť, čo je správne a čo je zlé. Nie, nie je to tak, hovorí brat. Boh nepostavil rasizmus ako voľbu. Vyber si, či chceš byť rasista, alebo ním nechceš byť. A keby všetci, celá spoločnosť mysleli, že rasizmus je v poriadku, tak všetci sa mýlia, všetci sú vedľa. My sme nestvorili ľudí, nestvorili sme rasy, nemysleli sme sexualitu. Nerozhodujeme a neurčujeme ich význame ani o dôležitosti našich túžob, želaní a rôznych sociálnych praktikách. Nie. A je to záver. Niekedy prídete do istého zboru, kde je niečo možné, čo v tom istom čase na inom mieste je nemožné. A vy vstúpite do tohoto zboru a pozorujete ľudí a žijete s nimi. A brat teraz pokračuje. To sa stalo v skutkoch
druhej kapitole. Prvý zbor. Niečo fascinujúce. A Tim Keller cituje list istého človeka zelenej cirkvi a vysvetľuje, prečo prví kresťania ohúrili svet. Bol istý, ktorého výpoveď sa zachovala, Diognetus sa volal a on napísal takúto vetu. Svoj stôl delíme so všetkými, avšak nie svoju posteľ. Toto ste našli v prvom zbore. A to ohúrilo ľudí. Nikto takto nerobil. A Tim Keller hovorí, v staroveku boli pohania veľmi štiedri, až benevolentní so svojimi telami. Ale skúpi so svojimi peniazmi. No nasledovníci Ježiša boli štedrí s ich peniazmi a úzkoprsí, puntičkársky s ich telami. Nikto predtým nepoznal takéto spoločenstvo ľudí. Nikto to nerobil, ale kresťania to robili. Bolo to možné. Zhromažďovali sa ako zbor, mali spoločné videnie nového života. Fakty, radikálna modlitba, veľkorysosť, cudnosť, služba, láska, to boli duchovné reality a svet bol ohúrený. Otázka, bratám Ortberga, na záver znie. Môže byť svet opäť zdolaný a odzbrojený evanjelom Ježiša Krista? Chceli by ste sa stať súčasťou tejto premeny? Za niekoľko týždňov hovorí, budeme mať v zbore kurz s témou členstvo v kresťanskom zbore. Nebude to len formálny kurz, nejedná sa to len o nejaké pravidlá, zásady, ale členovia sa nechajú uchopiť Duchom Svätým a začnú formovať to spoločenstvo, v ktorom žijú. A vytvoria podmienky pre život, kde je možné byť slobodný od všetkých duchovných úchyliek a žiť zmenený, obnovený vzťah s Ježišom. Žiť skutočné vzájomné spoločenstvo, aby v našom okolí sa mohol aj ten, kto nás pozoruje, pýtať, pozrite, akí sú iní. My so svojím telom budeme úzkoprsí, punčiskársky, ale budeme štedrí so svojimi peniazmi. Budeme nevyspelí v seba prezentácii, povyšovaní, no budeme štedrí a veľkolepí s našimi vecami. Takými to chceme byť a zostať skutočne slobodní. A posledné slovo o slobode hovorí, predstavte si, že žijete život, ktorom nie ste skutočne slobodní. Medzi osobou, ktorou sa chcete stať a tým, čo žijete teraz, existuje nejaký klam, nejaká lesť, nejaký smútok. Žije život plný sebalútosti, viny, hanby a bolesti. A potom počuješ slova a tak teraz už nie je to nejakého odsúdenia tým, ktorí sú v Kristu Ježišovi. Ktorí nechodia podľa tela, ale podľa ducha. A stane sa zázrak. Lebo duch mení realitu tvojho života. Minulá istá žena rozprávala, že uverila v Pána Ježiša Krista, dala mu svoj život. Urobila predtým v živote veľké chyby. Cítila sa zajatá, nevedela sa oslobodiť od pocitov viny, hanby, nedostatočnosti a hovorila, ja chcem milovať Boha, chcem byť milovaná, ale hovorím, ale nemôžem tam tak jednoducho prísť. A použila veľmi zaujímavý príklad vraj. Je to ako keby som, keď som sa stala členkou športového klubu, ale ešte nie som vo forme. Ako by to bolo, ako by som sa cítila, keby som taká, že ja, na športovkyňa prišla do toho klubu. Ja sa potrebujem, skôr ako tam do štúdia športového vstúpiť, najskôr sa potrebujem dostať do kondície. A brat sa pýta, poznáte podobné myšlienky? Nemyslíte niekedy takto o sebe? A teraz počúvajme dobre. Ja s tým úplne súhlasím. A o tom málo hovoríme.
Nemusíte sa dostať do formy. Nemusíte najskôr upratať a potom prísť. Boh urobil s vami zmluvu a on sa jej drží. Keď Ježiš zomrel na kríži, povedal, to je tá nová zmluva. Starú zmluvu ste hriechom rozbili. Tá je zrušená. Táto nová zmluva, tvoj vzťah s Bohom, je založená na mojej poslušnosti, hovorí Pán Ježiš Kristus. Nie na tvojej. Zomrel som, aby ste mohli žiť. Pán Ježiš vás už oslobodil. Prečítam aj modlitbu, ktorou ukončil túto kázeň. Nebeský Otče, prosím ťa, osloboď ľudí teraz. Sedíme tu plný túžob, horkosti, hnevu, pocitov, strachu. Sme ako poviazaní reťazom. Pretrhni reťaz. Oslobod nás. Niektorí žijú s pocitom viny, alebo lútosti, alebo závislosti a mechanickej poslušnosti. Musia byť oslobodení duchom života. Bože, urob to. Ďakujem, že tam, kde je duch Pánov, tam vládne sloboda. Oslobod nás, modlíme sa v Ježišovom mene. A my spievajme spoločne pieseň na záver. A mám takýto návrh, aby sme uspievali prvé tri verše a po treťom verši refrén a potom druhé tri verše a refrén nakoniec. Ja pri tom poslednom refréne prestanem hrať, prídem sem, aby som ukončil modlitbou a požehnaním. 264. Osobne. Pane, nech táto milosť pôsobí, nie aby sme povolovali svojim žiadostiam, chúťkam, rôznym emóciám, rôznym tlakom zdola, ale aby sme v tej tvojej drahej milosti našli slobodu zavolať Hosana. Buď oslávený Boh náš a Pán náš. Cez každú našu myšlienku, cez každý náš čin, skutok. A tak prosíme v tvojom mene a ty, drahý spasiteľe, nám to umožníš, aby sme rástli v milosti a známosti nášho Pána a spasiteľa Ježiša Krista. Jemu sláva i teraz, i na veky. Amen.